Milí diváci a milovníci opery, dnes o 12:00 sme uzavreli súťaž Vyhraj premiéru so svojím Rómeom alebo Júliou. Viem, že sa už veľmi tešíte na žrebovanie a preto by sme k nemu mohli pristúpiť. Pani Elene Sebokovej srdečne blahoželáme a veríme, že si tento exkluzívny balíček užije čo najviac a tešíme sa na všetkých, ktorí sa prídu pozrieť na premiéru opery Charlesa Gounoda Romeo a Julia.